Aj moja prvá gitara mala Floyd Rose, lebo však Kirk Hammett, ale kebyže viem, čo ma čaká, tak sa asi rozhodnem inak. Každopádne dnes si ukážeme, ako takéto monštrum s dvojzvratným tremolom nastaviť tak, aby to bola frajerská gitara na nahrávanie. Tak sa poďte pozrieť. Tak, pacienta už máme na stole, doktora za stolom. Vítaj Lukáš, už si tu bol. Ideme na to, inšpekcia. Tak čo tu máme? Máme tu Jackson Kelly Explorerík. Má to trochu menšie telo, väčší chlapí, pozor. Dvojzvratné tremolo. Zľudovel názov Floyd Rose, ale je to značka dvojzvratného tremola. Ibanez má nejaké svoje Edge Pro, čo mám. Potom Kahler, Schaller, chlapci zo Slayeru. Slayer, Schaller, Kahler. Keď si frajer, zahraj Slayer. Dvojzvratné tremolo funguje na báze pnutia strún z jednej strany a pnutia pružín z druhej strany. Malo by byť pekne vybalansované, aby bolo zároveň s telom gitary. Táto gitarka má zamykací 0. pražec, páku samozrejme, 2 ambače. Poďme to nastaviť a pozrieme sa už na veci, čo sme si povedali minulé. Neck relief, pozrieme ladiace mechaniky, výška snímačov, dohmat a všetky tieto veci. Poďme na to. No tiež si mal Floyd Rose, hej, teda první. Veru mal a už nemám. Ladilo ti to? Práve preto ho nemám, ale možno mi to konečne ukáže, že kúpim si ešte raz gitaru s Floydom. Neladilo mi to samozrejme a býval presne problém, toto čo teraz odopínaš ten nulťák. Potom mi nestačili tieto mikrotunery na to, aby som to späť doladil a stále som to musel odomknúť a novo ladiť. Čiže som to defaultne vlastne potom nechával odomknuté a ladil stále, čo kompromitovalo vlastne celý funkciu toho Floyd Roseu. To je klasika, presne ako si vravel. Na jednom koncerte mal gitarista dvojzvratné tremolo a celú zvukovku doľaďoval, počasie fungovalo, struny boli nové, stále sa naťahovali a už nebol čas proste povoliť nulťák. To, čo som teraz spravil, keď si meníte struny, musíte dať dole tieto kamene, povoliť nulťák, celé to znovu naladiť. Jasné, a počas hrania je nereálne. No, tak som vlastne robil to, že som celý čas 15 minút pred koncertom na nej hral, aby sa zahriali proste a potom to už sadlo. No takže skončili sme pri tom nulťaku, máme to dole, gitara sa správa. Tak, to je ozajstná bolesť, ktorú poznajú len metalisti, gitaristi. A gitara sa teraz správa ako klasická gitara, ktorá sa ladí ladiacimi mechanikami na hlave, ale ako sme spomínali, ten systém nám bude teraz ťahať hore a bude nenaladiteľná. Je na to jedna finta, ako si vymeniť struny na Floyde, rovno si to asi môžeme ukázať. Dáš si dole zadný kryt, dáš si nejakú handričku a podložíš si tremolo, aby držalo, pretože stratí tension, keď zhodíme struny, ostane nám v rovine. Skúšal si niekedy na takýto gitarke aj experimentovať s hrúbkami, alebo dropy, alebo rôzne takéto veci, lebo mne to nikdy nefungovalo absolútne. No, akože bolo to peklíčko v zmysle tom, že samozrejme to hneď mi zdvihlo tú kobylu. Keď si dal hrubšie, tak ti zdvihne kobylu, keď dáš mäkšie, tak ti stiahne zase. No. Aj značky? Značky, tak akože ja dlho používam v podstate D'Addario strún stále, lebo mi príde to vynutie na nich príjemnejšie, ale nemám, to je len moja preferencia, nemyslím si, že sú lepšie alebo horšie, alebo neviem čo. Ale rozhodne má tento systém aj týchto kamienkov, ktorý je taký, že vlastne jak si to pamätám správne, vodie tam celá gulička? Nemusíš ju sklipnúť tú strunu? Sú dva systémy presne, že buď s guličkou, Ibanez myslím, že to tak má, alebo odstrihneme si, ukážeme si za chvíľočku, koľko odstrihnúť a ako ju tam dať. Lebo ja som mal presne dva, že som mal Squier, na tom bol klasický Floyd, tam to bolo treba strihať a na tej Ibaneze to šlo cez telo. Áno, ale toto samozrejme, že ten kamienok som určite minimálne raz stratil z toho niekde. Takže
Prišlo mi to, že je to samozrejme oproti normálnemu hardtailu gitare je celý ten proces aj vymienania strún samozrejme náročnejší. Ale tak keď chceš pákovať, tak chceš pákovať, to je všetko super, len vždy nebol som schopný to dať do stavu, že naozaj s tým extrémnejšie zapákujem ako naši všetci metaloví hrdinovia gitaristi a ostane tu naladené. To sa mi teda nepodarilo a som to pripisoval možno nižšej kvalite, akože neboli tu najvyššie rády gitara a tak ďalej, ale nakoniec to bude asi fakt len v tom setupe. Akože celý ten systém je dôležitý, nielen ten Floyd, akože veľa ľudí si povie, aha, lacná gitara, originál Floyd Rose Tremolo, ale funguje to ako so všetkým na núťaku, na ladiacich, na materiály, z ktorého je to spravené, na tom, ako je to nastavené, ako sa na tom hrá, takže na to, aby som ich odstránil, potrebujem 3 mm imbusáčik tu vzadu, si to povolíš a vyťahneš si ich von, tu vidíme, že sú bez guličky, pitný režim. Toto už poznáte, predtým sme si hmatník vyčistili s odmasťovačom, teraz už len olejujeme. Radšej viac tenkých vrstiev ako jednu, tento bol pekne suchý. No, dali sme si nové strunky, nezamykáme nulťák, ladíme ešte stále ladiacimi. Vedel si napríklad, že stále sa tá struna bude posúvať, expandovať, takže ešte predtým, ako budeme ladiť ladiacimi, si tieto fine-tunery, ktoré slúžia na jemné doladenie, nastavíme úplne najviac ako idú oproti smeru hodinových ručičiek, čiže najvyššie. Ja som ich dával že do stredu, aby som mal rovnakú vôľu, ako keby aj uvoľňovať, aj doťahovať, ale... Neviem, či som ti to aj ja nepovedal náhodou niekedy, ale poučil som sa, na začiatku pri úplne novom setupe ich treba dať čo najvyššie, lebo tam je tendencia, že budú padať, potom už si sadnú. A ešte som videl múdru fintu, že nedáš to úplne naplno, ale 2 otočky naspäť v smere hodinových ručičiek. Neviem prečo, ale môžeme to skúsiť tak. Ešte takú fintu, ja som si zase maminým červeným lakom na nechty napísal na tie kamene Hemet. Vieš, lebo ich je 6, tak presne to vyšlo. Nie na tie otáčacie, na vrchy týchto oných. Takže držalo to tam cringe, level 3000, ale držalo to presne rovnako zle. Aj ladenie, aj tá farba, presne. Ale bol som ku Kirkovi bližšie a to som chcel. No a Kirk je určite blízko aj vtedy, keď si ladí Floyd Rose, ale buďte pripravení na to, že to treba ladiť dokola, stále bendovať, stále ťahať, pákovať, ladiť dokola, takže naozaj. Ale čisto len kvôli tomu, aby sa to akože aby si struny sadli. Aby si aj tie pružiny sadli, čiže aby si zvykli na ten nový ťah. Nevieme, čo za struny, aká značka tam bola predtým, ale vyzeralo to ako desinky, dali sme desinky, vidíme, čo sa bude diať. Dobre, keď máme naladenú gitaru CCA, tak sa zasústredíme teraz vlastne len na set strún. Skúsme horné Ečko hrubé, pretože má najväčší ťah. Naladíme ho presne spolu s Ačkom a okamžite si lokneme prvý kameň. Takže tieto dve už neovplyvňujú struny, ktoré sú vzadu. Skúsime Dčko, to nám ladí pekne. Dčko s Gčkom lokneme. To, čo som tým chcel povedať predtým, je, že treba mať trpezlivosť a ono si to sadne, ale veľa ľudí proste im to neladí prvých 10 minút a povedia si, že to neladí a máš robotu hneď. Ako kedy, áno. Čo spravíš za 50 €? Všetko. Tak tu máš gitarku s Floydom a strony. Všetko len Floyd Rose si mne nenos. Dobre, skontrolujeme ladenie. Ačko nám spadlo dosť. Môžeme to skúsiť doladiť fine-tunerom. Uvidíme, koľko nás to pustí. Fajn.
Struny som predtým asi hodinu naťahoval. A keď tam zamkneš ten kameň, to nie je tiež, že to vlastne trošku tú strunu, ale vlastne sú padnuté, či hore šli? Hore, že? Sú vyššie? Bčko šlo hore, môže sa stať to, že ich pritlačí. Že ako veľmi to vlastne zaťahovať, to mi prišlo tiež, že No. ja som niekedy tak samozrejme zaťahol, že keď som to uvoľnil, tak bolo sploštená tá struna, to vynutie, takže to asi nebol Treba to zatiahnuť single silno. tight. Akože tight, ale viac tight. Mhm. Radšej viac ako menej. Jasné, že keď tú strunu už ideš rozpučiť, tak nie, ale môže sa ti vyvliecť, môže ti to spôsobovať problémy so stabilitou ladenia. Takisto túto zaťahujem na Floyd strane silno, naozaj silno.